Zdravím priaznivcov YouTube kanálu o ziskovom tradingu asforex.com. Moje meno je Braňo a chcel by som vám prezentovať dnešné výsledky nášho obchodovania na Forexe. Dnes je 3. februára 2025 a vám pripomínam aj pre neskôršie pozeranie týchto videí, prípadne, že sa jedná o pondelok po víkende, ktorý americká legislatíva oznámila zavedenie cieľ pre Kanadu, Mexiko a Čínu. To znamená, bolo silne pravdepodobné, že víkend bude, respektíve otváranie burzy po víkende bude trošku búrlivejšie ako tradične. Počkali sme si na to, pozreli sme si, ako sa veci udiali a priznávam, že na tomto mojom účte, ktorý vám bežne prezentujem, počkal som so spustením automatického obchodovania vlastne až niekam 10:30 dnes do obeda, kde som samozrejme chcel sa vyhnúť takým tým naozaj netradičným a neočakávaným pohybom na trhu, pretože samozrejme v testeri je vždy ťažké simulovať takéto situácie. Takže pustil som to až okolo 10:30. Ako vidíte, napriek tomu všetkému máme tu úspešne absolvované dve seansy. Obidve v priemere majú pomerne pekné nábehy, čo sa týka počtu objednávok. Máme tu 29 a 24 objednávok, čo len potvrdzuje teda to, že tie trhy predsa len boli dnes pomerne búrlivé a tých signálov sa tam dostavilo viacero. Celkový výnos za celý deň je 2,96%, čo je samozrejme pekný výsledok a my sme spokojní. Po druhej seansi, ktorá skončila niekedy okolo 5:30, tak už som to vypol, zase dal som automat do režimu off a pustím ho takto nejako pred polnocou, pretože už dnešný deň dnešná noc sa dá považovať za relatívne asi pokojnú a tie najväčšie búrky na tých trhoch prehrmeli a systém bude ďalej automaticky obchodovať. Druhý účet, ktorý vám typicky ukazujem, tak tam ten prístup bol trošičku povedzme agresívnejší, nie až tak veľa, pretože tento systém sme spustili niekde okolo 8 ráno, takže predsa len sme počkali samozrejme tú polnoc a tam ten Londýn otváral, tak sme to pustili. Je to vidieť na tých objednávkach, vlastne za celý deň to nestálo, takže tých objednávok tam je dohromady 75 realizovaných obchodov, ale máme tam naozaj pekný výsledok, zasa 4,23% za deň, čo samozrejme je určite pekné. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť, teším sa na naše ďalšie video